Ahojte, vyrážame znovu na kemping, ideme na Moravu, znova na Moravu a ideme do kempu Pálava, je tam krásne vinárstvo a ochutnáme miestne vinka a pôjdeme na takú peknú turistiku. Tešíme sa, čaute! Cesta ubieha super. Smer Morava. Nálada je výborná, navigácia zatiaľ spolupracuje a my prichádzame pred kemp s pocitom, že dobrodružstvo sa môže začať. Alebo minimálne chaos. Uvidíme. Zakotvili sme v kempe u vody Dolných Bestonice. Na zdravie! A teraz prichádza tá romantická časť kempingu, vybalovanie. Vo videu to vyzerá rýchlo, efektívne a takmer profesionálne. Realita? Bola samozrejme plná otázok typu, kde je toto, kto to balil a prečo máme všetko okrem toho, čo práve potrebujeme. Ale tvárime sa, že to všetko máme pod kontrolou. Takže Dolné Viestonice sa preslávili významným archeologickým objavom, známym ako Vestonická Venuše. Naozaj vyzerá ako taká Venuša obdarená. Boli sme pri tejto soške, teda jej napodobenine. Môj ideál krásy. Akože ja, manželka, tak. Táto soška je stará približne 29 000 rokov. Ideme omrknúť miestnu krčmu, kde si chceme dať večeru a pívko. A teda musím povedať, úplná paráda. Žiadne pozlátko, žiadne fancy názvy jedál, len poctivá a autentická atmosféra. Navštíviť Moravu a vinárskú oblasť Pálava a neísť degustovať? Tak to teda nie. Po dobrej káve vyrážame na túru plný elánu, odhodlania a zdravého sebavedomia, ktoré nám samozrejme výrazne podporila aj večerná degustácia vína, takže hlavička troška bolí. Za to máme plno energie, dobrej nálady, nohy zatiaľ spolupracujú a my veríme, že Morava nás zvládne, alebo my ju. Ako si tak šlapeme na hrad Devičky, sme narazili na krásnu sochu Pálavský anděl lásky. Tá legenda je, že ju dal spraviť miestny vinár, keď mu zomrela netier, mladučké dievča. Návštevníci a pocestní prinášajú sem zámky lásky a nechávajú tu odkazy blízkym. Prvou zastávkou na našej turistickej trase je
hrad Devičky. Vyštverali sme sa tam, spotení sme boli, zdolali sme neviem koľko schodov. A potom prídu tieto výhľady. Príroda, pokoj, krásne scenérie. Presne ten moment, keď si človek povie, že pre toto sa oplatí žiť. A aj štverať sa do kopca, hoci cestou hore sme mali asi 3-krát existenčnú krízu a raz sme prehodnocovali všetky životné rozhodnutia. Tento hrad bol postavený v 13. storočí ako súčasť obranného systému strážiaceho obchodné cesty vedúce medzi Moravou a Rakúskom. V období 30-ročnej vojny bol hrad vážne poškodený a odvtedy zostal opustený. A dorazili sme aj na Devín, najvyšší vrch a jedno z najkrajších miest Pálavy. Takže áno, nie je to len kopec, na ktorý sa človek zadýcha, ale je to aj miesto s nádhernými výhľadmi, prírodou a pocitom, že sa tam oplatilo vyštverať sa. A aby to nebolo príliš dokonalé, zastihla nás prehánka, tak sme sa schovali pod stromy a tvárili sa, že presne takto vyzerá premyslený turistický plán. Po prehánke šlapeme ďalej na hrádek Sirotčí a znovu nás zastihla mierna prehánka, čiže ďalších 20 minút sme prečkali pod stromom, aby sme nezmokli a opäť vyšlo slniečko a my pokračujeme ďalej. Už sme si mysleli, že budeme šlapať len po rovinke, ale nie. Šlapeme znova hore, ako blázni, hore kopcom, aby sme sa doštverali ku kaplnke svätého Antonína. Fakt nádherné miestečko s krásnym výhľadom na okolitú krajinu. Po ceste späť do kempu sme objavili fakt nádherné miesto. Sú to vápencové útvary Martinka a Trún, tak sa volajú, predpokladám, ktoré vytvárajú jedinečnú krajinu, pripomínajúcu skôr chorvátske alebo rakúske krasové oblasti. Večer po túre sme už boli v stave. Unavení, hladní, mierne, hrdinskí, že sme to celé zvládli. Takže opekačka bola úplne zaslúžená. Sedíme, oddychujeme, pozeráme na vodu. Úplná romantika. Teda romantika v kempingovej verzii. S dymom v očiach a kuracími špízami na grille a s pocitom, že toto je presne ten luxus, ktorý sme potrebovali. Večer sme si užili krásny západ slnka nad vodou. Únava už síce bola, ale presne pri takomto výhľade už človek zabudne na boľavé nohy a začne rozmýšľať, kam vyrazíme na budúce. Dobrú noc. Ráno sme začali úplne idylicky. Raňajky pri vode, romantická atmosféra, ticho, pokoj. Presne ten moment, keď si človek povie, že kemping má vlastne niečo do seba. Vyrážame domov a už teraz sa tešíme na ďalší výlet. Ak máte nejaké tipy, tak nám napíšte do komentára, aby sme aj my mohli navštíviť tieto miesta. Čaute!